Inak ja som až doteraz vážne rozmýšľala, že keby sa mi to prihodilo, náhodou už sa mi to asi neprihodí, už sa nezamestnám, ale keby som bola zamestnaná, mali by ma vyhodiť, že koho by som si ja tam zobrala akože na pomoc, tak som chvíľu o tebe, Olga, rozmýšľala, alebo však dobrú kamarátku, nie? A že ona by vedela... Aby ste nevyhrali. Som práve chcela povedať, že po dnešku, že sa tak aj bojím, že keby začala hovoriť, tak by ma už boli prepustili dávno. Keby vás manžel chcel teda vypoťkať, tak koho by ste si zobrali? Lebo manžela už máte zobratého a teraz on... Keby ma chcel. A vy čo takto, pán Osica? Ja by som prišiel ochotne. Dobre. Tak... A manželstvo by som udržal. Vaše. A ja som chcela koketovať. No, môžem vám povedať, že toto už sa dotýkate... Nekoketujte už. Príliš sa takéto posvetnej inštitúcie, ale nie jedno manželstvo v trojici, skutočne. No. Keď sa traja majú radi. Ej, to je tá pesnička. S tým koketovaním. My traja nie sme Romeo a Julia. Je taká pesnička bola. So Zoščenko má takú poviedku o takom dievčati. Jednom začína to takto. Prišla do divadla, sadla si do parteru a poď ho koketovať.